Pavol Dobšinský, Zlatá podkova, Zlaté pero, Zlatý vlas. Čítaj Vanely. Bol jeden sedliak a mal dvanástich synov. Tí jedenásti starší vždy spolu držali, ale toho najmladšieho nikdy nenazvali bratom. Vybrali sa raz všetci dvanásti do sveta a prišli k jednému kráľovi. Slávny najjasnejší kráľ, či by ste nás nevzali do služby? Prečo nie? Povie kráľ: Len sa statočne držte. Slúžili tam do jedného roka. A keď im rok vyšiel, opýta sa ich kráľ: No čože ste si vyslúžili? Slávny najjasnejší kráľ, dajte nám len po jednom volovi. Dobre, povie kráľ: Tam je črieda, vyberte si, ktoré sa vám budú páčiť. Sluhovia šli do čriedy, vybrali si 12 pekných volov a tak sa vrátili domov. Bež, povedia najmladšiemu, zavolaj vonoca. Otec vyšiel na dvor a tu vidí 12 pekných volov. No, synčekovia moji, statočne ste sa držali, toto sa mi páči. Po chvíli sa zase zobrali všetci 12 slúžiť. Prišli k tomu istému kráľovi slávny najjasnejší kráľ. Či by ste nás ešte nevzali do služby? Prečo nie, povie kráľ. Len sa statočne držte. Slúžili zas do jedného roka. A keď im rok vyšiel, opýta sa ich kráľ. No, čože ste si zaslúžili? Slávny najjasnejší kráľ, dajte nám po jednej krave. Dobre, povie kráľ, tam je črieda Vyberte si, ktoré sa vám budú páčiť. Sluhovia šli do čriedy, vybrali si dvanásť pekných kráv a prišli zas domov. Bež, povedia najmladšiemu, zavolaj von otca. Otec vyšiel na dvor a tu vidí dvanásť pekných kráv. No, synčekovia moji, zase ste sa dobre držali, aj to sa mi páči. Už mali dvanásť volov, 12 kráv, ale chceli dostať ešte viac. Zase sa len všetci dvanácti pobrali do služby a po starej známosti zastavili sa u toho kráľa. Slávny najjasnejší kráľ, ešte by sme radi u vás slúžili. Ja nedbám, povie kráľ, len sa zase statočne držte. Znovu slúžili do roka a keď im rok vyšiel, opýta sa kráľ. No, čože vám teraz dám? Slávny najjasnejší kráľ, dajte nám len po jednom koňovi. Dobre povie kráľ, tam je črieda, vyberte si, ktoré sa vám budú páčiť. Sluhovia šli do čriedy a jedenásti si rýchlo vybrali najkrajšie kone, ale ten dvanásty najmladší sa len motkal a nevedel sa rozhodnúť. Dobrého tátoša sa bál zobrať. Aby ho nezhodil na zem a zlého, že ho neunesie. Nechal čriedu, odišiel bez konia. Ako si tak ide okolo koníka, čo sa pásol na močaristej lúke, koníček ho osloví. Janko, zober si mňa, budem ti na dobrej pomoci. A keď prídeme ku kráľovi a budú ti dávať najkrajšie sedlo, neber ho, len si pýtaj to, čo už sedem rokov leží na pôjde. Tak aj bolo. Kráľ ho karhal, prečo si berie staré sedlo, ale on nechcel druhé. Nuž mu ho potom rozkázal vyčistiť a vymastiť. Ako vyšli za mesto, jeho bratia už boli na 5 míľ ďaleko. Tátošík sa opýtal. Janko, akože pôjdeme? Či ako slnce, či ako vietor? Tak koníček môj, aby si ani sebe, ani mne neublížil. Koníček sa len raz striasol a z Janka bol medený princ. I koníček bol medený. Skôr ten bol v hostinci ako jeho bratia. Bratia prídu, Janko si za stolom sedí. Či ťa sem čerti doniesli, oborili sa naňho. Čože ja, ako ja. Ja si idem pomaličky chodníčkom a vy kto vie po akých záletoch. A ty doň ho, Môč ty sprosták, mohol si ísť s nami. Bol by si videl medeného princa na medenej paripe. Janko čušal, nepovedal ani slova. Keď vyšiel z hostinca, bratia už boli veľmi ďaleko. Nečakali na ňo. A koníček sa ho znova spýtal. Janko, akože pôjdeme? či ako slnce, či ako vietor. Tak, koníček môj, aby si ani sebe, ani mne neublížil. Koníček sa striasol a obaja boli hneď v striebornom výstroji. Preletel okolo bratov, iba v hostinci zastal. Bratia prídu, Janko si za stolom sedí. Variťa sem zase čerti doniesli. Čože ja, ako ja? Ja si idem pomaly chodníčkom a vy, kto vie po akých záletoch. A ty doňho. Mlč ty sprosták. Mohol si ísť s nami, bol by si videl strieborného princa na striebornej paripe. Janko čušal, nepovedal ani slova. Jedenácti starší bratia sa zase pobrali a bežali vopred. Jankov koník ledva železie z nohy na nohu. Za hostincom sa koníček spýta. Janko, akože pôjdeme? Či ako slnce, či ako vietor? Tak, koníček môj, aby si ani sebe, ani mne neublížil. Koníček sa striasol. Ostal Janko zlatý i koníček zlatý. Skôr bol Janko doma ako jeho bratia. Prídu bratia a Janko si pred pecov sedí. Hľadte, že ho! čudujú sa. Veď vám je ten zase tu. Kýže čert ťa to skôr doniesol domov. Čože ja, ako ja? Ja si idem pomaličky chodníkom a vy, kto vie po akých záletoch. A ty doňho. Mlč ty sprosták. Mohol si ísť s nami, bol by si videl zlatého princa na zlatej paripe. Janko čušal, bál sa ďalej slovo preriecť. Otec práve nebol doma, a keď došiel, tých starších chválil pre ich pekné kone. Ale Janko sa mal napočúvať posmechov za tú chudú prašinu. Na druhý deň bratia vravia otcovi. Otec, už sme si dosť vyslúžili, teraz sa budeme ženiť. My sme všetci od jedného otca, hľadajte nám od jednej matere dievky. Najstarší osedlal svojho konia, Otec naň vysadol a šiel hľadať nevesty. Ako ide, vidí jednu starú babu orať na dvanástich paribách. Opýta sa jej, či nevie, kde by jedna mať mala dvanásť dievok. A ona mu povedala, aby len šiel ďalej, že v tom a v tom dome ich nájde. A to ona, stará striga, mala dvanásť dievok. Pľasla ponad paripy korbáčom a zaraz bola doma. Ako otec prišiel do toho domu, pekne ho privítala. Chcel vidieť tie paničky, nevesty pre svojich synov. Bosorka odbehla do stajne, vzala spoza dverí korbáč a ako paripy radom pošibala, stálo tu hneď dvanásť dievok. Von mršiny, kričí stará. Prišli vám vohľači a céry šli jedna za druhou do izby od najstaršej po najmladšiu. Otcovi sa dievky zapáčili a hneď sa aj so starou pokonali, kedy majú prísť na svadbu. V dohodnutý deň osedlali dvanásti bratia kone a šli si po nevesty. Keď došli ku svadobnému domu, povedal táto Žiankovi, budú ťa chcieť posadiť do prostriedku ale ty si sadni len na krajíček, vyhovor sa, že ty si najmladší brat a musíš behať okolo koní. Budú ťa núkať vypiť prvý pohár, ale ty ho vylej pod stôl. Premení sa ti na skleničku a tú skleničku skry rýchlo do vrecka. A keď zabúcham kopytom, výdi von. Janko urobil všetko tak, ako mu koník prikázal. Skleničku mal v kapse. Tátošik zabúchal a Janko vyšiel von. Tátošik hovorí, budú vás núkať polievkou, ale čo nadšrieš prvou lyžicou, vylej pod stôl. Spraví sa ti šteď. Šteď vezmi a skry do vrecka. Janko šiel do izby a všetko tak spravil. Už mal aj šteď v kapse. Tátošik znova zabúchal a Janko vyšiel von. A tátošik hovorí. Teraz predložia na stôl pečienku. Ale ty prvý kus aj s vidličkou zahoď pod stôl. Spraví sa ti hrebeň. Stará baba bude dať čo šípiť a zohne sa, že ti podá vidličku. No ty sa rýchlo poobrácaj, zober hrebeň a skry ho do vrecka. A potom už smelo jec. Janko šiel do izby a všetko tak spravil. Hrebeň mal vo vrecku, a teraz sa dochutí na jedou. Ako sa najedli, políhali si spať každý do svojej postele a tie paničky takisto každá do svojej. Po chvíli si ľahla aj stará bosorka. Tátošik zabúcha a Janko vyjde von. Tátošik hovorí Jankovi. Poprekladaj bratov na postele, kde spia paničky a paničky tam, kde ležia bratia. Ale že sa nezmýl, aj sám si preľahni. Ledvaže že ich poprekladal a aj sám si ľahol na nové miesto, prirúti sa bosorka s mečom a skočí rovno k posteliam. Dvanásť raz švihla a odišla. Zabúcha tátošik, Janko vyšiel von. Tátošík vraví. Pozobúdzaj bratov, nech sedlajú kone a idú vopred. Ty pôjdeš posledný a zatvoríš dvere. Bratia vstali, osedlali kone a leteli vopred. Janko zaprel dvere a tátošik sa ohlási. Janko, sadaj a nech vidíš na ceste hocičo, nezastavuj ma. Janko vysadol a keď leteli popod oblok, zavolal. Baba, baba, stará baba, čo si si dievky zmárnila, ďakujeme za večeru. Bosorka sa strhla zo sna, Beží k dievkam a tu dievky mŕtve. Dobre tam odjedu nepukla. Sadla na lopatu a pustila sa ich naháňať. Ale tí boli ďaleko. No počkaj, zadudre stará baba, veď vás ja pristavím. A zahodí zlatú podkovu. Hop koníček, zavolá Janko. Na ceste leží zlatá podkova. Či ju mám zodvihnúť? A tátož mu povie. Keď zodvihneš, bude zlé. Keď nezodvihneš, bude ešte horšie. Janík skočil a podkovu zodvihol. Ale dokiaľ sa s podkovou bavil, bosorka ich doháňala. Zle je, Janko, zvolal tátoš. Hod za seba hrebeň. Janko hodil cez plece hrebeň a v tej chvíli za nimi vyrástla hustá hora. Kým sa bosorka cez horu škriabala, ušli jej pekný kus. No počkaj, veď ja, ja dostanem. Zadudre bosorka a zahodí zlaté pero. Hop koníček, zvolá Janko. Na ceste leží zlaté pero. Či ho môžem zdvihnúť? A tátož mu povie. Keď zodvihneš, bude zle. Keď nezodvihneš, bude ešte horšie. Janko skočil a zodvihol pero. V tom ich Ježibaba zase doháňala, až sa koníkový chvost opaľoval, čo jej oheň brnkal z hrtana. Zle je, Janko, zvolal tátož, hoď za seba šteť. Janko hodil šteť a vyhúklo sa ostré trnie. Kým sa Ježibaba cez trnie škrabala, ušli zase ďaleko. No počkaj, veď mi ty neújdeš, zadudre bosorka a zahodí zlatý vlas. Hop koníček, zvolá Janko. Na ceste leží zlatý vlas. Či ho môžem zdvihnúť? Keď zodvihneš, bude zle. Keď nezodvihneš, bude horšie. Janko zodvihol zlatý vlas a kým sa tak bavil, bosorku mali za petami. Už lapala konia za chvost. Zle je, Janko, zvolá tátoš. Zahoď tú skleničku. Janko zahodil skleničku a rozlialo sa veľké more. Bosorka ich už cez more nemohla ďalej naháňať, musela sa vrátiť s hanbou a Janko s koníkom šťastne prišli domov. Janko mal teraz od bratov pokoj, boli radi, že ich zachránil pred smrťou. Nenadávali mu viac a každému bol ak braček, tak braček. Ale Jankovi bolo smutno, že mu predtým nepovedali pekné slovo. Odobral sa od oca a bratov, Osedlal si tátošíka a šiel si službu hľadať. Ako tak idú, na veľa sa im ukázalo jedno mesto. Janko, ohlási sa tátošík. Či vidíš to mesto? Tam býva kráľ, u toho sa budeš pýtať do služby. A keď ťa príjme, správaj sa statočne. Pánovi nerob škodu a keď ti bude dať čo chýbať, len mi povedz, ja ti budem na pomoci ako dochádzali k mestu táto sa striasol. Znovu bol chudý a celý oblepený pazderím, ako by ho 12 rokov nikto nebol česal. Janko prišiel ku kráľovi. Slávny najjasnejší kráľ, či by ste ma nevzali do služby? Čo by nie, povedal kráľ. Práve mi tu chýba jeden sluha. Dali mu riadiť 12 koní, a trinásty tátošík stal v kúte. Druhí sluhovia, čo tam boli, každý týždeň spálili funt sviec, len Janko nebral nič a predsa boli jeho kone najkrajšie obriadené. Kráľ sa tomu veľmi čudoval a ostatných sluhov hrešil, že aj veľa svetla pália, aj kone sú im planšie. Sluhov to mrzelo. Počkaj, vravia si, Musíme mi vyzvedieť, aký je v tom fígeľ. A ešte v ten večer škárov vystriehli, že Jankovi pri koňoch svieti zlatá podkova. Nebolo im viacej treba. Hneď ráno šli so žalobou. Slávny najjasnejší kráľ, už vieme, prečo ten nepáli sviece. Veď vám on má zlatú podkovu, tá mu robí svetlo. Ako to kráľ počul, Hneď si dal zavolať Janka. Ty, čo to máš za podkovu? Naskutku ju dones sem, inač ťa dám bez všetkého práva zmárniť. Išiel Janko do maštale, ovesil sa tátošíkovi na šiju a pustil sa do veľkého plaču. Opýtal sa ho tátošík. Janko, čo plačeš? Čo ti je? Áh, koníček, čo by som neplakal, keď mi pán povedal, že ak mu nedám tú podkovu, bez všetkého práva ma zmárni. A táto šík mu na to. Povedal som ti, keď zodvihneš, bude zle. No ale keby si nebol zodvihol, bolo by horšie bývalo. Neplač, Janko, daj mu ju. Janko zaniesol podkovu a nazdal sa, že bude mať pokoj. Ale kráľ sa ho opýtal. Kde si zobral tú podkovu? Tam a tam som ju našiel na ceste. Kráľ hľadí, pozerá hneď na sluhu, hneď na podkovu a napokon povie. Hľadže, do toho ma nič, kde si ju našiel. Ale teraz dobre počúvaj, čo ti poviem. Ak mi ty toho konia, z ktorého je táto podkova, nevystanovíš, dám ťa zmárniť. Ale ak ho dovedieš, dostaneš mnoho peňazí. Janko sa vrátil do maštale a začal s plačom vykladať. Ach, koníček! Veď mi tam zaspovedali, že ak nevystanovím toho konia, z ktorého tá podkova je, dajú ma zmárniť. Ale ak ho vraj dovediem, dostane mnoho peňazí. No už sa len toľko netráp, bude ako bude, povie na to tátož. Len ma statočne vyobroč, zajtra sa dáme na cestu. Ešte len začalo svítať, už boli na ceste. Leteli ponad hory ponad dolí, až sa dostali k Ježbabinmu domu. A vtedy už bola noc. Tátož zastane a povie. Tu sme, Janko, a práve ideme dobre. Naša stará spí a toho konia má v stajni. Vojdi po tichu dnu a pomaly jej vytiahni spopod hlavnice kľúča. Meč, čo jej pri boku leží, hoď da kde do kúta, otvor stajňu a toho konia privedcem. sem. Len daj pozor a rýchlo sa poobracaj. Janko spravil všetko na vlas, kľúče z popod hlavnice vytiahol, meč do kúta zahodil, stajňu otvoril a tu ho zarazil blesk od toho zlatého konia. Odviazal ho a priviedol k tátošovi. Sadaj, povie tátoš, a konia si mocne drž. Janko sadol na tátoša a keď leteli popod oblok, zavolal. Baba, baba, stará baba, čo si si dievky zmárnila? Vedieme ti preč zlatého konia. Ježi baba skočila, chce uchytiť meč, ale tu ho nemá. Kým ho pokútok zhľadúvala, preleteli tri vrchy. Len keď už boli pri mori, zazrela ich Ježi baba a zavolala. Janko, prídeš ešte ku mne, prídeš. Prídem, prídem, ale daj si lepší pozor na kľúče. Ježibaba už nemala pri mori moc, musela sa vrátiť s hanbou a Janko priviedol zlatého koňa kráľovi. Kráľ sa zlatému koňovi veľmi potešil a postavil ho do osobitnej hrdej stajne. Janka vychvaľoval, ale že mu bol peniaze slúbil, tomu nechcelo prísť na um. Janka mrzelo, že ho tak naľahko odbavil a chcel ísť osloviť kráľa, No tátož mu povedal: Len daj pokoj a buď trpezlivý. Janko ako predtým riadil 12 koní a tátož stál 13 v kúte. Sluhovia znovu na ňo striehli, lebo ani teraz nebral sviece a jeho kone len boli najkrajšie. Čo je to za robota, hrešil kráľ sluhov. Už nemá ani zlatú podkovu a predsa sú vaše kone škarečie a toľko svetla mi popálite. Slávny najjasnejší kráľ, na čože by tomu boli sviece, keď vám on má zlaté pero? Ako to kráľ počul, hneď si dal zavolať Janka. Počúvam, že máš zlaté pero. I hneď mi ho dones, lebo ťa dám bez všetkého práva zmárniť. Janko šiel do maštale, ovesil sa táto na šiu a pustil sa do veľkého plaču táto šik sa pýta. Čože zase plačeš? Čo ti je? Ach, koníček, ako by som neplakal, keď mi kráľ povedal, že ak mu nedám zlaté pero, bez všetkého práva ma zmárni. A táto šik na to. Povedal som ti, ak zodvihneš, bude zle. No, ale keby si nebol zodvihol, bolo by horšie bývalo. Neplač, Janko, daj mu ho. Janko zaniesol kráľovi zlaté pero. Kráľ hľadí, pozerá hneď na sluhu, hneď na pero. Hľadže, prerečie napokon. Zlatého konia si mi priviedol. Ešte mi musíš vystanoviť aj tú kačku, z ktorej vypadlo toto pero. Keď to spravíš, dostaneš pol kráľovstva. Ale ak nie, dám ťa zmárniť. Janko sa vrátil do maštale a s plačom vykladá. Ach, koníček, veď mi tam zas povedali, že ak nevystanovím tú kačku, z ktorej to pero vypadlo, dajú ma zmárniť. Ale ak ju donesiem, vraj dostanem pol kráľovstva. No už sa len toľko netráp, bude ako bude, len ma statočne vyobroč, zajtra sa dáme na cestu. Ešte len začalo svitať, už boli na ceste. Leteli ponad hory, ponad doly, až sa dostali k Ježibabinmu domu. A vtedy už bola noc. Tu sme, Janko, povie tátoš, a práve sme dobre došli. Naša stará zase spí a tá kačka sedí v druhej izbe, v zlatej klietke, na dvanástich vajciach a každý deň znesie ďalšie vojdi po tichúčky dnu, ale že daj pozor, aby si starú nezobudil, lebo teraz má kľúče za pásom. Pomaličky ich vytiahni, meč, čo jej pri boku leží, polám a po dvore rozmetaj. Izbu otvor a kačku so všetkým dones. Len sa ticho a rýchlo poobracaj. Janko spravil všetko na vlas. Kľúče spoza pása pomaličky vytiahol, Meč polámal a po dvore rozhádzal. Izbu otvoril, klietku s kačkou schytil a doniesol k tátošovi. Sadaj, povie tátoš, a klietku si dobre drž. Janko sadol na tátoša a keď leteli popod oblok, zavolal. Baba, baba, stará baba, čo si si dievky zmárnila? Nesiem ti preč zlatú kačku. baba skočila, Chce uchytiť meč, ale ho tu nemá. Kým po dvore kusy zbierala, kukováčovi bežala, zvárať a letovať dala, preleteli 5 vrchov. Zazrela ich len keď už boli pri mori. Janko, prídeš ešte ku mne, prídeš! zaškriekala za nimi. A Janko jej odvetil: Prídem, prídem, ale si daj lepší pozor na kľúče. Ježibabu pri mori opustila vláda, musela sa vrátiť s hanbou a tí doniesli zlatú kačku kráľovi. Kráľ sa veľmi tešil kačke so zlatými vajcami a zavesil ju v klietke nad svoju postel. Janka chválil, potľapkával, ale že mu slúbil pol kráľovstva, na to už zabudol. Janka ešte väčšmi mrzelo, že mu len slúbujú a nič mu nedávajú. Chcel ísť rovno ku kráľovi, ale tátošik ho krotil. Len daj pokoj a buď trpezlivý. A tak Janko ďalej riadil dvanásť koní a tátoš stal trinácty v kúte. Sviece nebral ani teraz a predsa boli jeho kone za zle najkrajšie. Sluhovia ho však z oka nespustili. Kráľ sa tomu veľmi čudoval a hrešil sluhov. Čo je to za robota? už nemá ani zlatú podkovu, ani zlaté pero. A predsa sú vaše kone horšie, hoci míňate čoraz viac sviec. Slávny najjasnejší kráľ. Na čože by tomu boli sviece, keď má zlatý vlas? Ako to kráľ počul, dal hneď zavolať Janka. Čo to máš zase za zlatý vlas? I hneď mi ho dones, lebo ťa dám štvrtiť. Išiel Janko do maštale, Ovesil sa tátošíkovi na šiju a pustil sa do veľkého plaču. Janko, veď ty zase len plačeš, čo ti je? spýtal sa ho tátošík. Ach koníček, ako by som neplakal, keď mi pán povedal, že ak mu nedám ten zlatý vlas, budú ma štvrtiť. A tátošík na to. Povedal som ti, ak zodvihneš, bude zle. No keby si nebol zodvihol, bolo by horšie bývalo. Neplač, Janko, daj mu ho. Janko zaniesol kráľovi zlatý vlas a ten pozerá hneď na sluhu, hneď na vlas, až napokon povie. Hľadže, už si mi doniesol zlatého konia, mám aj zlatú kačičku, no ešte mi musíš doniesť tú, čo stratila tento vlas. Ak to vykonáš, dostaneš celé kráľovstvo, ale ak nie, Dám ťa zmárniť. Janko sa vrátil do Maštale a s plačom vykladá: Ach, koníček, veď mi tam zaspovedali, že ak nedonesiem tú, čo stratila ten vlas, dajú ma zmárniť. Ale ak ju privediem, slúbili mi celé kráľovstvo. No už sa len toľko netráp, bude ako bude. Len ma statočne vyobroč, zajtra sa dáme na cestu. Ešte len začalo svitať, už boli na ceste. Leteli ponad hory, ponad doly, až sa dostali k Ježibabinmu domu. A bola tma, že ju mohol nožom krájať. Tu sme, Janko, povie tátoš. A práve sme dobre došli. Naša stará zase spí a paničku má v tretej izbe za sklom. Vojdeš po tichúčky dnu, ale teraz nebude žart dostať kľúče lebo stará ich drží v zuboch. Keby sa prebudila, bolo by nám beda. Ako len budeš môcť, pomalíčky jej vytiahni spomedzi zubov kľúče, meč polám na kusy a vyhoď oblokom. Potom otvor dvere na tretej izbe a tu sa nič netráp, lebo zlatá panička pôjde vďačne s tebou. Ale to ti hovorím, neopováž sa ju poboskať, lebo by sme zle pochodili. Len sa ticho a rýchlo poobracaj. Janko spravil všetko na vlas. Kľúče potichúčky vyňal Ježiba bez pomedzi zubov, meč polámal a vyhodil oblokom. Otvoril tretiu izbu a tu sa mu do očí zaligotala ako slnko zlatá panička a pekne sa na ňo usmievala. Bežal k nej a len máličko chýbalo, že ju tam hneď nepoboskal no spomenul si na tátošovo varovanie a tak ju len chytil za pravú ruku a vyviedol von. Chlap si, Janko, povie tátoš, a teraz sa dajte. Zlatá panička a Janko vysadli a keď leteli popod oblok, Janko zavolal. Baba, baba, stará baba, nesieme ti preč zlatú paničku. Ježi baba skočila, chce uchytiť meč, ale ho nemá. Kým po cesteku si zbierala, kukováčovi bežala, zvárať a letovať dala, preleteli sedem vrchov. Zazrela ich len, keď už boli pri mori. Janko, prídeš ešte ku mne, prídeš, kričala za nimi. A ten jej nazad. Neprídem viac, stará baba, môžeš si už pre mňa za mňa pokojne spávať. Ako Ježibaba počula, že už k nej viac nepríde strašne za nimi zakliala a od jedu sa rozliala na kolomaž. Tátož s Jankom a so zlatou paničkou šťastne prileteli domov. Tu kráľ od veľkej radosti ani nevedel, či sedí, či stojí a hneď chcel, aby panička šla za neho. Ale tá veru nemala vôľu a že ona len za toho pôjde, kto ju vyslobodil. Dosť sa kráľ okolo nej všakovak krútil, a prehovárali ju pekne i zle, všetko bolo darmo, nechcela ho ani vidieť. Tu mu v hlave a zlosti zišlo na um to najhoršie. Janka zmárniť, lebo sa nazdal, že keď ten skazu vezme, bude zlatá panička konečne ľúbiť jeho. A hneď odkázal Jankovi, že vtedy a vtedy musí umrieť, ale že mu necháva na vôli, aby si vybral smrť, akú sám chce. Ako Janko počul ten smutný chýr, dobre, že od strachu z nôh nespadol. Plakal, nariekal neborák ako dieťa, ale niednostaj volal. Veď som si ho javyslúžil, veď som si ho javyslúžil. A tátošik sa ohlási skúta. kúta. Janko, veď ty zase plačeš, čože ti je? Ach, koníček, čože mi je? Kráľ mi odkázal, že vtedy a vtedy musím umrieť a len aby som si sám smrť vybral. Nie je to žart, povie tátoš, ale počkaj, ešte si mi pomôžeme. Vyžiadaj si, aby vo veľkom kotle zovrelo mlieko a v tom, aby ťa uvarili. Ale si vypros, aby ma priviedli k tebe, že sa ešte chceš so mnou rozlúčiť. Na druhý deň predvolal kráľ Janka. No, či si si už rozmyslel? A Janko mu na to. Keď je tak, že musím zomrieť, uvarte ma v kotle v mlieku. Mlieko sa v kotle varilo a Janko stál smutný pri ňom. Ach, vraví, len vás ešte o jedno prosím. Doveďte mi sem môjho koníka, aby som sa naposledy od neho odobral. Doveďte mu ho, povie kráľ a tátošik prišiel. Keď mlieko najväčšmi vrelo, Janko mal doň skočiť, ale tátož na jedno dýchnutie vtiahol do seba všetkú horúčosť z kotla. Šuhaj skočil dnu a hneď ostal celý zlatý. Ako to kráľ videl, chcel aj on tak opeknieť. Prikázal Jankovi, aby rýchlo vyšiel von. Janko vyskočil z kotla a kráľ skočil dnu. Vtedy táto, že razom vdúchol do kotla všetkú horúčosť, kráľ omdlel a načisto sa rozvaril. Zlatá panička šla za Janka, ktorého si vyvolila za kráľa na miesto rozvarenca. Od tých čias mu bolo dobre a pri ňom bolo dobre aj jeho tátošíkovi a všetkým ľuďom.